Baví ma naozaj ten pocit, že človeka, ktorý z absolútnej nedôvery sa zmení na absolútne nadšenie. Toto pri málo ktorom produkte človek môže zažiť. Ty sám vieš, že si aktívny vo finančnom poradenstve, kde tento wow efekt nie je možné dosiahnuť. Tu ten wow efekt je naozaj tá krásna satisfakcia za tú prácu, ktorá príde okamžite. Vítajte v podcaste Butterfly Effect Biznise. Moje meno je Tina Radenkovičová. Ja som Michal Babiak. V našom podcaste sa rozprávame s podnikateľmi a manažérmi o ich ceste v biznise, o úspechoch, o tom, čo ich motivuje. Hovoríme však aj o neúspechoch a pádoch a o tom, ako to zvládli. Reálne príbehy reálnych ľudí spomedzi nás. Sponzorom dnešného podcastu je AMC. Lepšie jesť, lepšie žiť. Priatelia, ahojte, vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu Butterfly Effect Biznise a dneska k nám prijal pozvanie Rado Čársky. Rado, vítaj. Čau, Radko. Ďakujem za pozvanie. Veľmi som sa na vás tešil. Rado, my sme rozmýšľali, že ako ťa predstavíme a tak spravíme to klasika tak zákerne. Kto je Rado Čársky? Ups, zákerná otázka. Ak by som to mal hodnotiť podľa toho, čo ma pracovne charakterizuje, tak začnem tým, že pred viac než 30 rokmi som bol človek, ktorý sa hodne veľkou rýchlosťou rozbehol proti hodne hrubému múru, za ktorým ešte navyše bola hodne hlboká studená voda a napriek tomu to dokázal prežiť plávať, keď už viac než 30 rokov som spájaný na Slovensku vlastne so značkou AMC. Čo to je? Dneska asi viacej si o tom povieme. Aj určite, áno. Ale v tej dobe to naozaj bolo hrubý múr a za ním veľa neistoty. Rado, keď sme sa pripravili na tento rozhovor, lebo to tam s Tinkou ťa poznáme už nejaký ten rok. No tak tu trošku viacej rok. Nejaký ten rok, blíži sa tu k tej 30-ke. 30 rokov sa skoro poznáme, no. Tak to som tu nechcel vyťahovať až takéto detaily, ale dobre, vy ste to povedali. Tak bol som veľmi vďačný, lebo vlastne som sa dozvedel niečo z tvojej minulosti vlastne, ako Rado vyrastal, vlastne ako sa dostal k tomu, čo dneska robí. A rád by som sa k tomuto bližšie pozrel. Tak skús nám možno v krátkosti povedať, odkiaľ pochádzaš a ako si vyrastal, v akom prostredí a vo finále potom ten príbeh k tomu AMC. Myslím, že to bude celkom bohaté, lebo keby som sa mal charakterizovať, že z ktorej časti Slovenska pochádzam, tak asi sa to nedá inak charakterizovať, ako že som Slovák. Pretože síce narodený v Lučenci, stredné Slovensko, neďaleko už na východ, ale otec pochádza z Banskej Štiavnice a mám veľmi, veľmi silný citový vzťah v Banskej Štiavnici, kde som trávil každé jarné prázdniny, kompletne celé letné prázdniny. S rodinou sme trávili všetok možný voľný čas ešte aj za socíku na chate pri jednom zo Štiavnických jazier na Rychňave, ale zase jeho otec, aj odtiaľ meno Čársky, navádza trochu na Záhorie, obec Čáry pochádza z Ekbelu. Takže ťažko povedať, rodina naozaj taká, že takmer celoslovenská. Do 17 rokov som bol v Lučenci, kde je základná škola a gymnázium, ktoré... Také zaujímavé gymnázium. V Lučenci to bolo štandardné gymnázium, ale dostala sa ku mne ešte na tom lučeneckom gymnáziu informácia, že otvára sa možnosť, pozor, bavíme sa, kedy som sa prvýkrát o tom dozvedel, rok 1987, dá sa ísť vysoká škola študovať do Juhoslávie. Čo vtedy, kto si pamätá, staršie ročníky, bolo už také, že polozápad. A keďže toto možno takto verejne prvýkrát o sebe prezrádzam, ja som bol človek, ktorý v rámci toho nášho minulého zriadenia, už ako mladý človek, už ja neviem, v 13, 14, 15 som si to naplno uvedomoval, že toto bolo pre mňa niečo, z čoho rozhodne chcem ísť von. Neviem, či by som následne nabral odvahu, vtedy som ju nemal, že ísť sa prestrieľať cez hranice, preplávať Moravu, preletieť ju na paraglide alebo niečo podobné. A toto som videl, môj exit mód z toho zriadenia. Ja sa prihlásim na vysokú školu. Najprv bola alternatíva len ekonomika cestovného ruchu. Následne, keďže hrozne ma bavila chémia, biológia, doslova, že vyhrával som chemické olympiády
čo naozaj je tak, vďaka tomu aj na to gymnázium som sa dostal bez príjmačiek. Otvoril sa jeden a jediný ročník farmácia v Belehrade. Okamžite som sa na to prihlásil, čo znamenalo, že 4. ročník gymnázia som absolvoval práve v mojej milovanej Banskej Štiavnici. Krátko len odbočím, totálnym paradoxom, napriek tomu, že som tam mal vlastnú babku, otcovú mamu a otca, nemohol som u nich bývať, pretože v rámci prípravy na odlúčenie od rodiny bolo povinné bývať na teroristickom internáte, kde nás zatvárali, kde sme cez víkend nemohli ísť von. Domov človek mohol ísť. To bola príprava na Belehrad? Nie, to bola príprava na to, že odlúčenie od rodiny. Pozor, to nie sú vtipy, to naozaj tak bolo. Ak sme chceli ísť s partiou cez víkend na pivo, tak sme museli zdrhnúť cez zamrežované okno. Bavíme sa teda o gymnáziu, ktoré bolo známe tým, že vlastne príprava na štúdium v zahraničí. Absolvovala ho väčšina slovenských diplomatov, myslím si, že nadpolovička ministrov zahraničných vecí, ktorých sme na Slovensku mali, boli na tomto gymnáziu a následne študovali v Moskve na GIMO. Odtiaľ mám aj mnoho dlhoročných kamarátov, s ktorých sme aj dodnes v dlhodobom kontakte. No a tam som sa dostal a všetci si dnes myslia, že akú som ja musel mať protekciu, že vôbec do Juhoslávie, farmácia, štúdium, tak v Štiavnici na tento odbor boli otvorené 3 miesta na základe dohôd vtedajších ministerstiev, boli sme tam 2. A reálne na tú školu, na tie 3 miesta nastúpil som sám, to znamená 2 miesta zostali dokonca nevyužité. Takže čiže na tom gymnáziu si bol sám vlastne? Áno, nie, na tom gymnáziu sme boli 2. Aj absolvovali sme ho, ale kolegyňa reálne, meno si už nespomeniem, lebo nezúčastňuje sa našich stretávok, takže úplne odrezala sa od toho. Len čo sa ku mne dostalo, že asi by nezvládla to práve odlúčenie od rodiny, lebo pozor, to bolo obdobie, keď nebol internet, keď nebol WhatsApp. Ak som chcel domov zavolať, tak som si musel nazbierať hodne mincí, ísť telefónnemu automatu a hodne rýchle ich tam hádzať, aby som dokázal 2 minúty rozprávať sa s rodinou. Jasne. Takže dostal si sa do Belehradu, začal si študovať farmáciu na vysokej škole. Ale si ju nedokončil. Nedokončil som ju, lebo v mojom živote, ak sa bavíme o butterfly business efekte, tak tých butterfly efektov bolo hrozne veľa. Človek si nedokáže predstaviť, aká maličkosť dokáže úplne totálne niekde inde nasmerovať celé jeho životné smerovanie. To bolo to vôbec, že som išiel do toho Belehradu. Náhodne prišla na školu nejaká informácia, ktorá ja myslím, že ku všetkým sa nedostala. OK, ja som sa hneď chytal príležitosti. Toto je asi moje najväčšie nastavenie v živote, že keď nejaká príležitosť príde, nech znie akokoľvek šialenie, netreba ju zahadzovať, ale treba sa fakt na ňom zamyslieť a prípadne, ak dáva akokoľvek zmysel, využiť. Tak bola využitá, že som išiel do Belehradu. Tam zase zmenilo z farmácie, nikdy som sa jej nevenoval, školu som ani nedokončil, po úspešne ukončenom všetky skúšky spravené na prvýkrát 3. ročníku som proste s tým sekol, lebo ďalší butterfly efekt, ktorý, hodím to na moju manželku. Vtedy to ešte ona za to môže. Áno, ale vtedy si ešte netušil, že to bude manželka? Už trochu áno, pretože už sme spolu boli, už sme spolu bývali a zoznámili sme sa v Belehrade, kde vtedy ona pracovala na československej ambasáde. A na tú ambasádu, dodnes si veľmi silne pamätám ten príbeh, v totálnom lejaku búcha na bránu ambasády človek. Ona mala službu, kde vždy tam musel byť niekto. Bolo to večer a bol to český dirigent Peter Vronský, ktorý prišiel na ambasádu ponúknuť lístky na koncert, kde bude dirigovať on Belehradskú filharmóniu. Tak tie lístky sa zobrali, posedeli spolu a debata nejak doviedla k tomu, že nemá večer čo robiť na hoteli a má tam videorekorder, čo dnes už tiež mnohí nepoznajú, že či náhodou nemá mu požičať z ambasády nejakú videokazetu, nech si pozrie. No a skončilo to pri filme Vesničková Stredisková, kde mu videokazetu požičala a dohoda bola, že buď ju vráti on po koncerte, alebo to nechal dobrého svojho kamaráta, kontrabasistu Belehradskej filharmónie a ten jej ju donesie. No a tento kontrabasista medzi iným ako vedľajšiu prácu mal práve AMC, bol AMC poradca v Belehrade, kazetu aj vrátil a dohodol si u mojej manželky v jej služobnom byte AMC ochutnávku, na ktorej ja som sa nepozvaný
omylom ocitol. Asi neomylom, asi to tak malo byť. Asi to tak malo byť, Áno. asi to bol zase ten butterfly efekt. A tam prvýkrát som sa stretol s AMC. Aký bol tvoj prvý dojem, keď si to videl? Keď mi o tom rozprávala, dnes mi to nikto nechce veriť, presne si pamätám moje slova, prosím, daj pokoj nejaké kozmické hrnce. A preto dnes ja dokážem chápať to nepochopenie každého jedného človeka, ktorému ja budem o AMC rozprávať a môže rovnako na to pozerať ako ja, daj pokoj nejaké kozmické hrnce. Ja viem, že oplatí sa presvedčiť ho k tomu. Nie len pozri si to, zaži to. Ovoňaj, ochutnaj, zmeraj si, že ryža za 2 minúty uvarená, hovädzí guláš za 18 minút a vtedy pochopíš, že naozaj, tam vtedy to bol vtip, potom to vtip už nie je, že ono sú to vlastne kozmické hrnce, lebo dejú sa tam veci, ktorým človek, ak ich nezažije naživo, včera som mal tento po 1000-krát déjà vu efekt, fakt ľudia, ktorí, to by som fakt nečakal, to by som fakt neveril a značením sme odchádzali dnes, oni sú už spokojní zákazníci. OK, čiže ťa to zasiahlo a tam teda vieme, že začal si spolupracovať tam s AMC? Som začal spolupracovať s AMC, veľmi rýchle som si urobil školenie, veľkú výhodu som mal, že mohol som štartovať aj v tej Jugoslávii, lebo dodnes ja ho považujem stále, aj keď toto ľudia z toho regiónu už proste neberú, srbo-chorvátsky jazyk, dneska striktne to som sa chcela rozdeľujú. ešte tak k tomu dostať, že proste, že tak nejak to tu neodznelo, že ako ty ako Slovák zo strednej školy, na vysokej škole si sa dostal proste vtedy do Jugoslávie, hej? Áno. A že ako to bolo jazykovo, hej? Že čo si vedel, čo nie? Keď som tam prišiel, nevedel som nič, lebo socializmus v rámci tej prípravy na štúdium v zahraničí alias TUZEX v Banskej Štiavnici mali sme mať lektorov srbo-chorvátskeho jazyka. My sme dokonca boli delená trieda Bulhári a Juhoslovania. Bulhári mali bulharčinu a veľa hodín. A my vtedy, keďže nám nezohnali nejakého lektora, tak sme mali voľno. Našťastie, aspoň riaditeľstvo školy malo ten rozum, inak ho veľa nemali. Že vždy to bola buď prvá, alebo posledná hodina. A keď bola posledná... Tak ste išli čítať knižky, hej? Tak sme išli čítať knižky pri Becherovke. Okay. To bola vtedy veľmi populárna naučná literatúra. Forma využívania času. Čiže išiel si tam a jazyk si nevedel. A jazyk som nevedel. To znamená, bol som hodený do studenej vody, ale keďže som tam bol sám dokonca, a keby som aj nebol sám, tak sám chlap, tak som bol na internáte s domácimi a jednoducho, keď si prinútený na internáte byť s ďalšími 3 ľuďmi domácimi, musíš s nimi komunikovať, tak po pol roku som vedel ten jazyk tak, že keď som skončil prvú skúšku, bola to biológia, dodnes si pamätám meno profesorka Bugávac, odovzdáva mi index, že mi ide zapísať známku, ona ho otvorí a pýta sa ma, gospodine Čarský, vy ste Stránac? Pán Čarský, vy ste cudzinec? Tak vtedy som pochopil, že asi za toho pol roka som sa naučil ich jazykom kváka, takže nedokáže to ani domáci odlíšiť, že by som nebol tam narodený. Ja sa ešte predsa opýtam, aké to bolo vlastne, keď si bol v tom Belehrade, začínal si sám chalan zo Slovenska na internáte vysokoškolskom. Aké to pre teba bolo? Nepoviem len internát, celkový dojem. Musíme dať do toho historické reálie. Bola to jeseň roku 1989. To znamená, ja som tam odchádzal tesne pred našou revolúciou. Plné obchody, vtedy elektroniky, ktorá u nás sa horko ťažko zháňala, za bony, za marky, z Nemecka sa dávalo nosiť, tak tam toho boli plné všetky obchody. Nikto nič neriešil. Bol to reálne šok. Potom ten šok, bohužiaľ, nastal aj druhýkrát, úplne opačnom garde. U nás sa zmenil režim a teraz nepoviem, že to je najdôležitejšie, aby boli plné obchody. Nie je to rozhodne najdôležitejšie, častokrát aj ja sám som proti nejakej tej konzumnej komerčnosti, ale keď človek zažije v priebehu 89, a hovorím teraz o roku 92, kedy som odtiaľ zase odchádzal a obchody tam boli totálne prázdne, inflácia bola, my sa tu bavíme o nejakej inflácii a robíme problém s preženiem to bolo možno v najhoršom momente 20%,
tak tam bola inflácia 100%, ale pozor, nie ročne, ale denne. Dodnes mám odloženú doma, veľmi si ju chránim, bankovku hodnoty 10 miliárd dinárov. To sa priznám, že túto časť histórie nejako nás neučili, že vlastne aj inflácia tam bola, že sa potom učíme o konflikte. Hyperinflácia nepredstaviteľných rozmerov. Chlieb ráno 2 eurá, druhý deň ráno 4, ďalší 8, ďalší 16, ďalších 32, 64 a tak ďalej, až to skončilo, že miliardová bankovka mala prezývku Devojka za jedno veče, dievča na jeden večer, pretože ak sa s partiou sadlo na jeden večer, tak odišla miliarda. No a popri tom všetkom si tam ty začal normálne, že fungovať? Ja som tam fungoval, študoval, štúdium išlo v poriadku, začalo AMC, kde už vtedy, keďže dinár nemal reálnu hodnotu, tak všetko bolo obchodované v markách. Takže aj zákazníci, ak si chceli v Belehrade, kde prvý rok som to predával, začal som veľmi zaujímavý dátum, 29. februára, priestupný rok 1992, a v novembri 92 sme odchádzali už s mojimi takmer ročnými skúsenosťami na Slovensko rozbiehať AMC na Slovensku, kde znovu poviem, to druhýkrát bolo totálne rozhodnutie, odpíliť sa z nejakého smerovania farmácia a rôzne možnosti v tomto smere do úplne niečoho iného, nového. Všetci ma od toho odhovárali, rodičia ma išli vydediť. Nebolo veľmi z čoho. Asi preto sa im to nepodarilo. A ja som išiel rozbehnúť na Slovensku AMC, kde všetci mi hovorili, preboha, kto ti to tu kúpi, veď to stojí hrozne peňazí, tu sa mi páči Tinina myšlienka, teraz mi ju pripomenula. No, ja som bola ja nechcem povedať, že jeden z prvých klientov, ale teda asi, keď hovoríš 92... Bolo to v prvých rokoch, bolo to v tých začiatkoch. V tých začiatkoch, kedy teda ani nebol u nás nejaký taký systém, že by sme si mohli ako keby požičať na niečo peniaze, alebo tak. No, lebo vtedy jedna AMC súprava absolútne stojí za to, už vtedy na ňu bola doživotná záruka. Stála cirka toľko, čo... Škodovka. Áno, my sme v tej cene mali vlastne novú Škodovku a keď tiež aj môj vtedajší manžel prišiel za nami, že teda toto ideme vyskúšať a hovorím, akurát som išla na matersku, hovorím, sa zbláznil úplne, to stalo, že 54, skoro 60 000 korún, hej, a keď si zoberiem, že aj byty pomaly toľko stáli, tak sa mi to zdalo až také neuveriteľné. Napriek tomu sme si to kúpili. Proti otázka, ľutovala si to niekedy? Myslím, že my máme také rovnaké nasadenie na niečo, že čo je šialené, tak treba akože vyskúšať a netreba sa toho báť. Asi aj tebe, aj mne vyoperovali púd seba záchovy, keď sme sa niekde narodili, alebo čo, takže asi neľutujem, vôbec neľutujem. Ja dokonca, keď to tak teraz premostím, tak poviem, že keď aj vy máte tie každoročné ochutnávky alebo tie stretnutia tých klientov, predstavujete tam nejaké novinky, tak ja si vždy pýtam, že budete mať niečo, čo nemá, že nie, ty už máš všetko, hej, tak to už sú také dekoratívne veci, čo si od vás berem, takže skutočne v tom mám už také veľké dedičstvo, ktoré sa postupne tak posúva. Svoje vlastné, a ja si veľmi cením, že vlastne zásobila si týmto už aj svojich deti, synov. Áno, už to sa posúva, ale vrátim sa k tomu vtedy, že proste to bolo dokonca tak neuveriteľné, že my sme si to museli, keďže sme na to nemali, len tak, že by si vyťahol 60 000 niekde zo šuflíka, tak sme si to splácali celý rok. Áno, na 12 mesiacov na splátky. Až potom sme to dostali. Že to, že dneska existuje ten systém opačne... To bol práve AMC a priznám sa, že aj ja sám už dnes neviem si predstaviť, ako to vôbec mohlo fungovať vtedy. A fungovalo to, že dnes, ak si zákazník zadováži AMC, ponúkame... Neviem, na ako dlho to bude ešte ďalej realizovateľné, lebo sú logicky v aktuálnej dobe veľmi veľké tlaky, že proste toto je ekonomicky neúnosné, že zákazník si zoberie od nás tovar na splátky, dostane domov hneď, bude ho splácať, to by bolo všetko v poriadku. Ale za to, že mu túto možnosť umožníme, nezaplatí navyše ani cent, ani v úroku, ani v poplatku. V tej dobe, presne čo si ty naznačila, dnes ja sám ani si neviem na to spomenúť a neviem sa s tým stotožniť, ako to vôbec mohlo fungovať. Bolo to dané tým, že neexistovala žiadna splátková legislatíva, tak my sme si robili splátky, že OK, uzavreli sme zmluvu s budúcim zákazníkom, zámerne hovorím s budúcim, lebo on nám to rok splácal a keď to celé splatil, OK, ak to splatil skorej, dostal skorej, ale spravidla ľudia nám rok niečo splácali, čo doma nemali, verili nám, že to dostanú, fakt to aj všetci dostali.
a dnes už sa neviem predstaviť. Preto ten posun, ktorý za tie roky aj u nás sa udial a aj vo vnímaní zákazníkov, v tej dobe to naozaj museli byť ľudia, ja ich nazvem vizionári, ktorí chápali, že v tomto je budúcnosť. Dnes AMC sa stalo dostupné pre kohokoľvek, či po stránke myšlienky, alebo aj po stránke financií. Ako stále to nie je lacné, ale že je to lepšie dostupné aj práve tými možnosťami. Stále je to viac ako obyčajné hrnce, ale tak ono to ani nie sú obyčajné hrnce. Samé tovary, za 2 minúty ryža, za 18 minút nedeľný hovädzí vývar, zelenina bez vody, ktorá, znovu spomínam si na včerajšiu živú skúsenosť, kde dvaja mladí ľudia, deti, tých domácich, kde som to ukazoval, chutnali a porovnávali zeleninu vo vode a bez vody uvarenú, tak dnes ich presne plasticky vidím, ako nechápali a tak ako mladí ľudia emočne jasne dodávali naživo von, aký je obrovský rozdiel v chuti jedného a druhého. Toto je AMC. Áno, že stojí viac. OK. Dobre, už to nestojí jak Škodovka, hej? To som presne chcel povedať. AMC zostalo plus minus na tých nejakých úrovniach, kdežto, to znamená, my sme tí pozitívni, kdežto tá Škodovka sú tí nenažratí, lebo tá stojí dnes 8-10 krát toľko. A to ani nerobia s jedlom a sú nenažratí. Tak. Aké to bolo v tých začiatkoch na Slovensku? Veľmi ťažké. Veľmi ťažké a naozaj, keď som dal to intro na začiatku, že rozbeh veľkou rýchlosťou proti hrubému múru a za ním veľa neistoty, tak naozaj to tak bolo. Ja sa ešte vrátim k jednej veci. Lebo začal sa to rozbiehať v bývalej Juhoslávii, z ktorej si vlastne, ak ľudia si pamätajú, tak vlastne v 92. nebolo, že by ste úplne dobrovoľne odtiaľ odchádzali, ale v podstate ste museli odísť. A keď to porovnáš začiatky tam a začiatky na Slovensku? Tam to už bolo rozbehnuté a ľudia, tá mentalita ľudí bola nastavená na to, že chcú pokrokový nadčasový produkt. Tam to bolo, poviem, že veľmi ľahké. Potom sa totálne otočila situácia. Práve tá inflácia a môže sa to aplikovať aj na aktuálnu dobu. Ak ekonomické problémy dosiahnu také rozmery, že v rámci štandardných riešení už neexistuje riešenie, tak to skončí vojnou. Tak 92. rok a balkánske vojny, zámerne dávam množné číslo, mnohí ľudia vlastne u nás to majú za jednu, bolo ich tam viac. Prvá bola vojna, rozpad Juhoslávie, kde najlepšie z toho vyšli Slovinci, postrieľali si tam po nejakých plynových bombách, urobili, že výbuchy a za 3 dni boli odčlenení od Juhoslávie. Oveľa horšie to bolo medzi Srbskom a Chorvátskom a potom bola ďalšia vojna v Bosne, ktorá dodnes vlastne to nemá vyriešené a dodnes ja tým, že mám vzťah k tomuto regiónu, to vidím ako potenciálne veľmi nebezpečný región. A potom vlastne to bola ešte aj, dá sa povedať, že tretia vojna, kde témou bolo Kosovo. Toto všetko som zažil, asi najsilnejšia emócia, preto aj tú dnešnú situáciu ja beriem, takže toto fakt by nemalo byť. Bola, keď sme spolu s manželkou riešili našich kamarátov, ktorí študovali v Sarajeve. Sarajevo bolo blokované, ostreľované a oni z ambasády, tým, že ja som ich osobne poznal, tak som bol do toho tiež zaangažovaný, komunikoval som priamo s nimi, sme riešili, ako vtedy už slovenských študentov dostať z obliehaného Sarajeva, ostreľovaného Sarajeva. Podarilo sa to americkým vojenským špeciálom. Takže až do takejto podoby sa ma to dotýkalo. Nebol som priamo v tom, ale bol som veľmi, veľmi blízko pri tom. A čo myslíš, ak by sa toto neudialo v tom 92. Ako by vyzeral tvoj život? Čo sa týka, ostal by si žiť v Jugoslávii, alebo aký bol možno predpoklad? Moja myšlienka bola, že ja do tej Jugoslávii idem v prvom rade s tým, bolo to v socializme, že ja musím odtiaľto vypadnúť a keďže som nenabral tú odvahu sa prestrieľať, ako som hovoril, tak som to bral ako svoj exit mod zo socialistického zriadenia, že keď tam budem pár rokov, očakávalo sa 5,
tak jednoducho vybuduje sa tam nejaká pozícia, že odtiaľ bude sa dať posunúť niekde inde ďalej. Nakoniec zmenila sa doba, ja som sa vrátil späť, pretože už nebol dôvod odtiaľ to utekať a predsa len nejaké tie korene človeka ťahajú. Možno keby si vybrali inú krajinu, ale ty zrovna musel vybrať takú krajinu, kde sa to tak posralo s prepáčením, že si bol ešte rád, že si sa vrátil domov, hej? Áno. Tiež to tak asi malo byť. Keď to spätne hodnotím, tak tiež asi by som si mohol vybrať inú krajinu. Ale presne sa opýtam, čiže kebyže nenastane ten vojnový konflikt, tak predpoklad je, že by si tam asi ostal tam žiť, alebo by sa plánoval? Asi by som sa posunul niekde inde a možno by som bol niekde v Kanade, ktorú mám hrozne rád a s tou sa spája, ale možno k tomu sa dostaneme. Asi jeden môj splnený sen. Asi by to bola Kanada v tom prípade. Okay. Rádko, kozmické hrnce, skúsme ich teraz tak sofistikovane nazvať, že AMC súprava. AMC, áno. Povedz tak skratke, čo to vlastne je, lebo už si povedali iba o tých časových benefitoch a možno o tých trošku zdravotných a tak ďalej. To je jedna vec. A potom, prečo je dôvod, že sa to musí ponúkať tak, ako sa to ponúka a nemôže si to niekto kúpiť na e-shope, alebo v Tesku, alebo v nejakej inej sieti, kdekoľvek, že to musí inak zažiť. Veľmi jednoduchá odpoveď. AMC v dnešnej dobe, a toto nejak neprikrášľujem, je naozaj najpremyslenejší systém prípravy jedál a stravovania určený pre domácnosti. Prečo som zdôraznil to pre domácnosti? Pretože páni kuchári, v tomto zahrám na mužsko-ženskú tému, v rámci veľkého gastra si navymýšľali skvelé veci. Povieme len jednu vec, konvektomat. Naprogramujem, dám to tam a nestarám sa a potom ja som frajer, ako skvele som navaril. Bežná žena v kuchyni, keďže to domáce varenie je ešte stále 80-90% ženská záležitosť, štandardne varí metódami, ktoré v ničom zásadne sa nezmenili od 19. storočia. Zmenil sa druh ohrevu, že netreba doniesť drevo alebo uhlie, ale to, čo sa deje následne nad tým zdrojom tepla, hrniec, nezmenilo sa vlastne od čias Prvej republiky nič. Trvá to, kypí z toho, prihára v tom, treba stáť, treba kontrolovať, treba miešať, stojí to kopec času. Navyše zmenil sa náš životný štýl, kde v minulosti životný štýl človeka bol spojený s veľkým množstvom fyzicky namáhavej práce, to znamená vysoký podiel tuku a soli v strave bol absolútne správny. Ak ten istý spôsob stravovania, ktorý pre tú dobu bol správny, aplikujeme na dnes, kedy fyzická námaha vyslovene sa musí hľadať cielene, pohyb, šport, aktivita, bežný človek, ak to cielene nehľadá, trpí v stravovaní prebytkom tukov, prebytkom soli. Máme na to jeden názov, civilizačné ochorenia. A z pohľadu praktickosti proste nepadá to už do 21. storočia. AMC rieši tie výzvy 21. storočia, aby to bolo jednoduché na prípravu, aby to bolo zdravé, aby to bolo chutné, aby to šetrilo energiu a zarobí si to samé na seba a čas v takej miere, a tu je aj ten dôvod, prečo sa to nepredáva v e-shope, prečo sa to nepredáva v bežnom obchode. Produkty s očakávateľnou pridanou hodnotou sa dajú predávať cez e-shop, dajú sa predávať v bežnom obchode s očakávateľnou pridanou hodnotou. Ak je to produkt, ktorého pridaná hodnota je tak vysoká, že kým to človek nezažije naživo, nechce veriť, že by to mohla byť pravda. Teraz, keď to budem tvrdiť a bude to počuť človek, ktorý nemá AMC, mi nebude veriť, proste budeme mať za blázna šarlatána, ja mu odkazujem, veľmi rád to prídem ukázať, že fantastické krémové talianske risotto, vy obidva ho veľmi dobre poznáte, je hotové za 2 minúty. Že nedeľný vývar je uvarený, ako som už spomínal, za 18 minút, takto vieme pokračovať s mnohými inými vecami, takto človek musí zažiť naživo, ochutnať, lebo tu je ešte ďalšie pri jedle, najdôležitejšie, vždy to pri jedle skončí pri tom, ako to bude chutiť. Ak je to tak rýchle uvarené, to nemôže byť dobré. A opak je ja im to uvarím a opak je pravdou a tí ľudia sú úplne, ako vidím, vyvalené oči a otvorené ústa.
ako je toto možné a potom len dneska zjednodušilo sa to k tomu, koľko to stojí, kde to môžem zaplatiť, ja to chcem. Dobre, to len upracem v tom, že aby ľudia nemali pocit, že to je nejaká verejná ochutnávka, ale väčšinou sa to robí doma u niekoho. V dnešnej dobe to robíme striktne tak, že ak je to niekto, kto ešte AMC nepozná, tak to ukazujeme v jeho domácnosti jemu, nikoho iného. Jeho domácnosť, jeho manželka, jeho deti sú pritom, nikto iný. Ak je to človek, ktorý je už AMC zákazníkom, máme motivačný systém pre starých zákazníkov, keď nám doporučia nového zákazníka, urobí sa u neho, voláme to AMC ochutnávka, veľmi príjemné stretnutie, kde zavolá 2-3 rodiny svojich priateľov, známych, plno je tam zábavy, veľa je tam úsmevu, veľa je tam smiechu. Možno poznáte ten môj vtip, 2-krát vpravo, raz vľavo. Áno. Takto sa o tom ľudia dozvedia. Navyše tam majú ešte jednu veľkú pridanú hodnotu tejto ochutnávky, referenciu od týchto svojich priateľov, ktorí už AMC doma majú. Sponzorom dnešného podcastu je AMC. Lepšie jesť, lepšie žiť. A ja som povedal, že aj v tomto ste vy postúpili, lebo však ja som tých ochutnávok robila u seba hodne, nespočetne veľa, hej, a potom ďalších ľudí, čo majú okolo mňa, asi už všetci, keď nemali vtedy, tak majú už dneska. Ďakujem. A aj vtedy to bolo také, že si pamätám, že jednak to bola doba, kedy začali tí podomoví obchodníci, hej, a to bolo jedno, či to boli nejaké plastové veci, alebo to bola nejaká kozmetika, alebo čokoľvek, a ľudia začali byť na to strašne alergickí. A ja si pamätám, že keď som niekedy povedal, že budeme mať ochutnávku, nejaký pán nám príde niečo, že Ježišmaria, zase nám niekto bude niečo ponúkať, to je celé zle. A párkrát si pamätám, som to vymyslela tak, že urobila som party doma, to mne ide, že príďte ku mne, zavolám kuchára, on nám uvarí. A nevedeli vôbec, o čo ide, hej. Veľmi dobré. A bolo to celkom fajn. Dneska už to nie je problém. Dneska práve preto, že všetci vedia, že ja to doma mám. Dneska keď poviem, tak príde nám kamarát, ukáže nám, ako sa na tom varí a tak ďalej. Popri tom je to viac fán. Ale ty vieš dobre, že na začiatku to bolo, že vy ste vysvetľovali ten systém. Prečistil sa ten trh. Prečistil sa ten trh. Tí naozaj, a bolo ich podvodníci, vagabundi, proste už je to preč. A aj v tejto oblasti priameho predaja dostali tí najsilnejší skutočne s hodnotnými a kvalitnými produktami. No a vy to robíte teda skutočne tak, že tam je to zážitok. Áno, je to, by som to zaradila skoro až do tej zážitkovej gastronómie. Na tom je to postavené, hej, že to skutočne to musí byť zážitok. Ochutnať, vidia, že to je proste na ich hrncoch porovnateľné oproti AMC. Absolútnu interaktívnosť, tak. Vôňa, chuť, hmat. Chyťte si napríklad pečieme mäso, vnútri sa škvári mäso a ja práve vtedy ľudí prinútim. Chyťte si rúčku tej nádoby, že napriek tomu, že je celoková a vnútri sa škvári mäso, je studená tak, ako keby sa nevarilo. No a práve preto, že to takto celé funguje, a iba takto to funguje, tak mne, áno, viem, ako to prebiehalo, ale ja som bola presvedčená, že vy COVID neprežijete. A ja som bol o tom presvedčený. Respektíve, že úplne, že ty, alebo teda váš tým, ale proste takýto produkt, ktorý musí mať teda tento interaktívny vzťah k tomu klientovi a musí to zažiť, takže nemáte šancu pri tej izolácii, aká bola, že toto, vy musíte určite umrieť na to. Ale vy ste neumreli. Neumreli sme, dokonca sme sa posunuli dopredu. Ste sa posunuli, tak ako ste to zvládli? Ten pocit, ktorý si mala ty, keď toto všetko prišlo, lockdowny a všetci sedíte doma zavretí a nesmiete ísť von. Ešte poviem, my na Slovensku sme to mali oproti ostatným krajinám veľmi voľné. Keďže komunikujem aj s kolegami zo Španielska, z Talianska, kde je AMC veľmi silné, tak tam tie lockdowny boli lockdowny. Že naozaj sa nemohlo chodiť von. My sa tu na niečo ideme sťažovať. My sme tu mali free spoločnosť, celú dobu mohol ísť človek do obchodu, kedy chcel, požičiavali si psov, aby mohli venčiť. Taliansko, Španielsko a aj tam prežili. To mali urobené tak, že do obchodu mohlo sa ísť najbližšieho, jeden z rodiny jedenkrát týždenne. Tomu hovorím lockdown, nie je to, čo bolo tu a ľudia sa idú sťažovať. No ale ten dojem, že toto nás musí položiť, som mal aj ja. Trvalo to asi 1 deň. Nazvem to, že bol to brainstorming s tým obrazom, ktorý som videl v zrkadle, čo s tým vieme spraviť. A ideme vylučovať, aké máme možnosti. A nebolo to až také ťažké, že jednoducho zostal nám internet. A keďže ja som nebol, dodnes ani nie som, veľký fanúšik Facebooku a podobného, dovtedy som nebol na Facebooku.
A zrazu človek, ktorý nebol na Facebooku, zrazu sa má stať Facebookovou známou osobnosťou a youtuberom. Lebo začali sme robiť. A ukázalo sa to ako skvelý krok. Videá najprv, aj tie boli veľmi príjemné, s mojou dcérou, točené na mobil, veľmi spontánne, interaktívne. Dneska to môžem prezradiť, vtedy som to nemohol. Všetci, neviem, či si pamätáte, nakúpili cestoviny a múku. Tak preto... A toaletný papier? Toho som sa nedotkol, ale prvý recept, ktorý sme s dcérou točili, boli cestoviny na AMC metódu All-in-One. A aj tam padol odkaz, že keď už ste vykúpili tie teska z cestovín, tak aby ste vedeli, čo s tým treba robiť. A ako druhý recept piekli sme pizzu, aby vedeli aj s tou múkou, čo urobiť. Takže, a potom to pokračovalo ďalej, potom to dostalo už profi úroveň, že pozdravujeme týmto, angažovali Tomáša Gálisa, človeka, ktorý mi v tomto veľmi pomohol, a tak ako tu máme nejaké štúdium na natáčanie podcastov, tak z mojej kuchyne, manželka z toho mala obrovskú radosť, sa na niekoľko mesiacov moja kuchyňa zmenila na televízne kuchárske štúdio s rozmiestnenými 4 kamerami, ruchovými mikrofónmi. Detská izba sa zmenila na strižňu, naťahané káble. Medzičasom už sme to premenili na šnurlos. Aj tu postúpila technika. No a my sme točili akože super kuchárske videá s prestrihmi, detailami na prípravu jedla a ľuďom sa to veľmi páčilo. Starí zákazníci, ľudí zo svojho okolia, toto bol ten dôležitý game changer, že tým, že ľudia boli doma zavretí, tak museli variť, lebo keď je človek doma, jesť treba. A zrazu aj teraz, nechcem sa nikoho dotknúť, ale dámy, ktoré aj ja to nepotrebujem a moje deti zbehnú do McDonaldu, tak zrazu mi volali: pán Čarsky, pamätáte si, ja som bola na vašej ochutnávke a teraz predsa len by som to AMC chcela. A deti, možno som im zachránil život, už nechodia do McDonaldu, ale pani doma navarí. Áno, keď sme sa bavili o tých začiatkoch, tak teda prerazil si hlavou múr. Neutopil si sa v tom studenom tmavom mori. Áno. Naopak, v podstate môžeme povedať, že si priniesol AMC na Slovensko a vlastne vybudoval takmer celú sieť. Áno. A s tým prichádza téma, na ktorú sa my často pýtame, téma úspechu. Úspech je už len to, že dokážeme akokoľvek fungovať tu 30 rokov. Proste akákoľvek firma na nejakom trhu prežije 30 rokov, môžeme hovoriť o úspechu. Chceš ho v číslach? Nie, tak predpokladám teda, že k mojej spokojnosti podarilo sa mi dopracovať sa do situácie, že nastaviť si work-life balance naozaj z môjho pohľadu ideálne. Pôvodná moja myšlienka bola, a s tým som do toho aj išiel, že chcem sa tejto práci naozaj že naplno venovať do 50-ky. A potom exit mod. A potom koniec. Doslova. Podarilo sa? Tak nie. Podarilo sa, poviem, že podarilo sa možno v ešte lepšej podobe z dvoch uhlov pohľadu. Že ani tá práca s absolútnym nasadením nebola do 50-ky, lebo mal som vo svojom okolí z podobných oblastí veľa ľudí, ktorí proste zažili vyhorenie a riešili sme to s nimi, a keďže ja som človek, ktorý radšej sa učí z chýb iných ako z chýb vlastných, aj keď pravdepodobne to učenie z chýb vlastných je intenzívnejšie, napriek tomu radšej sa tomu vyhnem. Tak som si uvedomoval, že so 100% nasadením len práca a nič iné nie je dobrý nápad. Tak už tam som začal som to riešiť vedome, to asi slovo vedome je najdôležitejšie v tomto už po 40-ke. Môžem povedať, že do 40-ky bolo, že naozaj naplno do toho. V 40-ke som si začal uvedomovať, že OK pribrzdí, v rámci výsledkov firmy to neznamenalo žiadny mínus, ale ja som žil oveľa spokojnejšie, že som si nachádzal oveľa viac času na rodinu, viac času na seba, nebojím sa povedať na seba.
Na tvoj milovaný šport? Na moje športy, že odvtedy to platí, že 4 až 5 týždňov v roku strávim na lyžiach. Odtedy to platí, že ďalších 4 až 6 týždňov plus krátke výjazdy strávim mimo práce na bicykli. Takže toto sa mi podarilo, vďaka tomu aj už veku cez 50 sa mi darí držať vo veľmi dobrej fyzickej kondícii. Keď si to zmerám aj o hodne mladšími, tak častokrát dávajú, že klobúk dole a slova, že ja by som chcel v tvojom veku. Napriek tomu si mal nejaké úrazy? Napriek tomu, moje životné heslo, jedno z takých, no risk, no fun. Mám podobné, hej. Takže asi bez toho to nejde, preto to beriem ako prirodzenú súčasť života, aj keď musím povedať, že v tom najrizikovejšom posledné 3 roky som ubral, predal som bicykel, ktorý bol určený na jazdenie v bikeparku. Hovorím si, že už máš dosť rokov na to, aby si až takto blbnúť nemusel a napriek tomu aj tie iné bajkové disciplíny ma bavia. Však sú aj iné športy. My sa spolu napríklad potápali na Bali a to bolo tiež zaujímavé. Boli sme spolu potápať nielen na Bali, aj v Egypte. Dokonca Martin mi robil buddyho. Takže áno, medzi tým je to ešte potápanie, to znamená 1 až 2 týždne v roku strávené potápaním. Vďaka butterfly efektu som si našiel nového buddyho, Miška Malika, s ktorým sme žraloky naháňali v máji v Egypte. Tak. Ten ťa aj pomenoval ako takú špeciálnu cestovku. Aha. Ale to nesúviselo úplne s tým potápaním, ale práve s lyžovaním. Ale myslím si, že v rámci toho potápania dalo sa nadviazať na ten názov. A aký je ten názov? On to tak nazval, že Rado Čársky si otvoril cestovku pod so mnou a zomri. Lebo som pár ľudí z BB efektu vytiahol na lyžovačku, kde sme pár dní skvelých strávili na zjazdovkách, ale potom napadol čerstvý sneh. A proste pre mňa, ak napadne čerstvý sneh, tak zjazdovka ma nezaujíma, ale že absolútne, ale keďže ja som prioritne v rámci lyžovania freerider, tak poďme voľné jazdy v lese. A ich chlapci, viete už, kde máte ísť, tu budete na tej zjazdovke, no ale my by sme chceli ísť s tebou. Dobre, poďte. Nebol to dobrý nápad. Najlepšie to uchopil Miško Pažitka, od ktorého mi po pár sekundách prišiel WhatsApp. Chlapci, ja sa na to môžem, vraciam sa po vlastných stopách. Vrátil sa na zjazdovku. Nebol to jednoduchý návrat, brodil sa hlbokým snehom. Zvyšní 2 išli so mnou. Po 2 oblúkoch som pochopil, že tak toto nie je pre nich. Tak som ich odtiaľ nejakým spôsobom, trvalo to asi hodinu, vytraverzoval. Miško, preto nazval moju cestovku Pod so mnou a zomri. Prepotené mal durch všetko, čo mal na sebe. To znamená, zvyšok dňa sa strávil v reštaurácii. On to tvrdil, že sušením spodného prádla. Reálne boli čajičky s rumom. Aby to predýchal. Okay. Takže toto je celkom zážitok. Oveľa lepšie znášal teraz tých žralokov, musím povedať. Áno. Som sa minimálne spotil. Dobre, čiže trošku to premostíme na tie tvoje také, by som povedal, že voľnočasové aktivity. Už si spomínal, že lyže, spomínal si aj bicykel. A ty keď podľa mňa buď nerobíš nič, a keď to robíš, tak to robíš na 120% a ideš do toho naplno. A viem, že si v tejto oblasti splnil aj jeden zo svojich snov. V rámci práve toho freeridového lyžovania bol môj absolútny sen. Samozrejme, nie je to lacná záležitosť, takže musel sa človek zmieriť s touto, do úvodzovek dávam, investíciou. Ale bol som na heliskiingu v Kanade. Tak to je naozaj splnenie sna, kde... Popíš nám to. Nie každý to pozná. Ja som videla video. Človeka vyvezie hore v helikoptéra na vrch nejakého kopca, kde v zime bežne sa nikto nedostane. Peší výstup by bol viac než jednodňová záležitosť, takže nedáva to zmysel. To znamená, jediné rozumné je, že vyvezie tam človeka helikoptéra. Trošku poopravím, kde mnohí, keď vidia videá na YouTube, ktoré točí Red Bull, tak to tam skáčete z helikoptéry, tak opravím, neskáče sa z helikoptéry, človek dostane naozaj veľmi silnú bezpečnostnú prípravu, ako sa správať pri nastupovaní a vystupovaní z helikoptéry, rozhodne to nie je skákanie, veľmi, veľmi dbaná bezpečnosť. Helikoptéra
odletí. To znamená, iná možnosť niet ako na lyžiach, a na to sa všetci, ktorí na to sa podujmú, a samozrejme bolo to v partii, kde všetci sme už boli preverení ako dobrí lyžiari, že nebudeme tam musieť niekoho vytraverzovať z lesa, akorát, že v tomto prípade s Myškom to bolo výškových nejakých 300, v tomto prípade heliskinku by tých výškových bolo tak 1200-1500. Takže to by nebolo, takže parádny pocit fenomenálnej slobody. Vtedy naozaj vo svojom živote som zažíval najväčší pocit slobody, keď tými širokými pláňami na kanadských ľadovcoch, zasypaných čerstvým prašanom, človek nie malou rýchlosťou, ale plne pod kontrolou valí sa dole. A keď príde dole, tak ho opäť čaká tá helikoptéra, ktorá ho opäť vyvezie na nejaký vedľajší vrchol, kde znovu na ňo čaká čistá lajna. To je pekné. A keď sa ešte vrátime k tým tvojim úspechom, alebo takým, lebo si aj naližoval, aj niečo si napotápal, to už si spomínal, že vlastne si potápal so žralokmi, ale v takom tvojom športovom živote, hlavne čo sa týka napríklad toho bajku, lebo ten je pre teba asi taký dosť intenzívny, čo si zažil také extrémne? Prvé poviem, že celý ten bike vlastne vznikol čiste ako veľmi racionálna úvaha. Ak chcem lyžovať tak, ako lyžujem, tak nemôžem celé leto robiť nič, lebo proste nebude kondícia, nohy nebudú stíhať a logicky človek príde na to, keďže podobne ako na lyžiach, tak aj na bajku potrebuješ v prvom rade nohy, dynamiku v nich, tak začal som intenzívne sa venovať bicyklu. Aj tam som si splnil nejaké cyklosny. Ľuďom, ktorí nebicyklujú, veľa toho asi nepovie, ale najvyššie položený asfaltový prejazd v Európe je Passo Stelvio, kde prejazd je vo výške, zaokrúhľujem to, 2760. Dá sa tam ešte asfaltovou cestou výjsť k jednej reštaurácii, tam je už potom koniec sveta do 2800. A toto sme, pozdravujem kamarátov, ak počúvajú, s partiou veľmi dobrých kamarátov absolvovali tak, že za jeden deň Stelvio z obidvoch strán, z Bormia je to z 1200 do tých 2800. Potom ako najrýchlejší dopravný prostriedok, veľmi dobrý pocit je, keď človek na bicykli a oni ho púšťajú, predbieha Porsche a Lambo a Ferrari, ktorých tam bolo hodne, lebo do tých úzkých serpentín, prvých 500 výškových, sú neuveriteľné nádherné fotogenické serpentíny z Passo Stelvio smerom na Prato, kde človek zíde dole k rieke do nadmorskej výšky 900, tam sa otočiť, ešte raz do tých 2800 a potom späť, takže toto považujem za tiež splnený cyklosen, v tomto prípade na rozdiel od tej helikoptéry, ktorú zadarmo to nie je, ale bez fyzickej námahy to je, človeka vyvezie kdekoľvek, tak tu každý ten kilometr a výškový meter človek musí vydať z vlastnej energie, tak ten pocit prekonávania, a myslím, že toto platí aj v podnikaní, dotýkania sa, prípadne prekračovania svojej komfortnej zóny, to je to, čo človeka posúva potom aj v pracovnom živote. Nikdy si neuvažoval v rámci AMC, že rozšíriť svoje pôsobenie aj v rámci svojich kontaktov v Juhoslávii? Využiť tú minulosť? Tak to poviem, že v tých najhorších dobách to bolo prerušené a AMC teraz mimo mňa v tej bývalej Juhoslávii funguje naďalej, takže nie je dôvod v tomto prípade to riešiť z mojej strany. AMC osobite som s nimi v kontakte, teraz sme spolu boli v Berlíne na jednej AMC akcii, radím ich tiež medzi priateľov, manažéri z Slovinska, Chorvátska, AMC tam veľmi dobre funguje. Čo ťa napriek tomu, že teraz keby si nemusel, čo ťa stále baví na tom robiť aktívne to AMC? Baví ma naozaj ten pocit, že človeka, ktorý z absolútnej nedôvery sa zmení na absolútne nadšenie. Toto pri málo ktorom produkte človek môže zažiť. Ty sám vieš, že si aktívny vo finančnom poradenstve, kde tento wow efekt nie je možné dosiahnuť. Tu ten wow efekt je naozaj tá krásna satisfakcia za tú prácu, ktorá príde okamžite. Súhlasím.
Krátko, ja sa vrátim, ty už si to spomínal, že si členom nášho klubu Butterfly Business Effect a ja si pamätám, keď si ty vstupoval do networkingu ešte do predchádzajúceho, kde som teda manažovala jeden klub a tiež sme tam vždy hľadali hosti a pozývali tam kamarátov a podnikateľov. A ty si u mňa spadal vtedy do oblasti, že ty tam v živote neprídeš, ty to nepotrebuješ, čo by si tam ty robil, ty máš aj zarobené, aj vieš, koho máš osloviť, proste všetko, úplne si bol mimo. A si pamätám, že sme sedeli u mňa v kancelárii a niečo som ti spomínala, že sme toto robili, hento, tam sa stretli a ty, že čo to je? Tak som ti to povedala a ty, že prečo tam ja nie som? A to tiež u teba bol taký moment, že som si povedal, že fakt, prečo tam ty nie si, ale že hneď som ťa mala nejakým spôsobom, si robila projekciu takú z teba. Toto je typ do práce, že nikdy neselektuj za iných. Áno, takže... Nikdy neselektuj za iných. Ja som spätne aj veľmi vďačný za toto tvoje pozvanie, pretože tým, že už v tomto networkingu sú to už naše spoločné roky, okrem toho, že sme mali spoločné roky nejakého nášho vzťahu na báze AMC, a realít. A dovoleniek a realít. Áno. Pretože náš život sa prelína na viacerých linkách. Áno. Ale ja som veľmi vďačný za to pozvanie, lebo ja dúfam, že to aj zo mňa cítiť na týchto našich stretnutiach, že ja sa tam cítim naozaj veľmi dobre, že sa tam našla partia skvelých ľudí, kde vzájomne sa prepájame a vôbec to nemusia byť pracovné aktivity práve teraz aj čo sme spomínali. Vďaka tomu asi by som nešiel do Číny, čo teraz je aktuálna téma. Takže našlo sa tam samozrejme aj po pracovnej stránke mnoho zákazníkov, ale tak ako si povedala, na to asi by som nebol odkázaný. Je to príjemné, že sa našli, ale asi by som v AMC veľmi podobne fungoval aj bez toho. Ale tie iné rozmery toho, priateľstva, stretnutia, ľudia do partie, na lyžovanie, na potápanie, čo sme boli s Myškom. Teraz som poriešil jeden bicykel, ktorý som potreboval posunúť ďalej, tak slúži ďalej. Pár rokov slúžil mne a teraz slúži jednému nášmu ďalšiemu členovi. Takže mnohé veci od úplných drobností po aj za mňa veľké veci, napríklad tú Čínu, čo sme teraz spomínali. Čo považuješ, Radko, za svoj úspech? Asi za najväčší úspech v živote, vrátim sa k rodine, považujem, že máme jednu dcéru s jednou manželkou. V dnešnej dobe silné a dôležité zdôrazniť. A celú dobu sme ju viedli k tomu, že najdôležitejšie v živote rodiča, nie každý to dokáže spraviť, vidím to aj vo svojom okolí, je doviesť deti k tomu, aby naozaj 100% dokázali byť samostatné, alebo inak povedané, dokázali žiť, existovať, fungovať, začať si rozvíjať vlastný život úplne nezávislo od svojich rodičov. Samozrejme, potom je veľmi ťažké plnohodnotne sa zmieriť s tým, keď sa ti to podarí. A toto naozaj som veľmi pyšný na moju dceru Sandru. Sa nám 100% podarilo. 3. rok je v Dánsku, 2 roky z toho ešte dokonca dnes bola na vysokej škole v Dánsku, dnes naďalej v Dánsku, ale vysokú školu si robí, sama si to tak vybrala, zariadila, všetko sama zorganizovala, tak ju robí onlineovo na Edinburghskej univerzite. A ostatné 2 roky vyslovene nám to dala na známosť, ja už od vás nechcem peniaze, ja už som dostatočne schopná, samostatná na to, aby som sa dokázala uživiť v zmysle zaplatiť si školu, platiť si sama z vlastných peniazí Edinburghskú univerzitu, zaplatiť si život, zaplatiť si bývanie v Dánsku. Takže podarilo sa to a s Alenkou, manželkou mojou, sa s tým zmierujeme, ja celkom dobre, on trošku tiež. A tak to je tak prirodzené, ale chlapi a matky, to je také prirodzené, nie? Ale ak môžem dať nejaký odkaz rodičom, a pozor, začína to fakt od mala. Od mala znamená od 3 mesiacov, od pol roka toho dieťaťa, vedte to dieťa k samostatnosti. Nemusíte všade ho viesť za ručičku, dovolte mu urobiť aj vlastné chyby.
Pretože ak mu to nedovolíte, tak stále sa bude spoliehať, že bude niekto, a pozor, teraz my sme to urobili a chvála Bohu, dnes už o ňu sa báť nemusím, ale človek, tak sa to hovorí, neznie to pekne, nevie dňa ani hodiny. A fakt je dobre, ak tie deti budete viesť k tomu, že nech sa vám stane čokoľvek, tak oni dokážu ako vaše nejaké pokračovanie existovať, fungovať samostatne. Tak keď tak rozbehol v tých odkazoch, tak chceme sa opýtať, Stínko, keď sme tak pripravovali na tento rozhovor, na teba. Máš teda Sandru, ktorá je v tom veku, že vlastne určuje si v živote, čo bude robiť, kam sa pohne. A nechávame to už veľmi samostatne. Jasné. Tak možno nejaký odkaz mladým ľuďom v Sandrinom veku. Nebojte sa prekročiť hranice obvyklého, tak ako ja som to urobil, to, čo sme na začiatku sa dnes bavili, v dobe, kedy to rozhodne bežné nebolo, prekročiť hranice obvyklého. Rok 1987, 15 rokov som vtedy mal a ja som vlastne vtedy urobil v tej dobe rozhodnutie, že vysokú školu a celý svoj život posuniem úplne mimo svojho bydliska do krajiny, ktorá kilometrovo tak vzdialená nie je, ale dnes komunikačnými prostriedkami vlastne bola vzdialená cirka toľko isto, ako keby som išiel do Austrálie. Pretože cesta trvala z Belehradu do Lučenca v tej dobe cirka toľko isto, ako dnes by sa doletelo z Austrálie. A komunikačné prostriedky zďaleka neboli také, ako by sa dalo dnes aj s tou Austráliou jednoducho komunikovať. Takže mladým, ak mám ja nejaký odkaz, nebojte sa prekročiť svoj vlastný tieň, vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a pracujte na tom, čo som aj naznačil, na svojej samostatnosti. Reálne nič dôležitejšie v živote nebude. Dodržiavajte sľuby. A ak by som to možno ani nie tak odkaz mladým, ale do podnikania, viete svoje podnikanie vždy tak, aby to, čo niekomu slúbite, bolo dodržané. Najväčšiu hodnotu, ktorú podnikateľ môže mať, je jeho dôvera a práve v tejto oblasti, ak by sme my sklamali dôveru zákazníka, platí to v akejkoľvek inej oblasti, u nás by to bolo ešte na druhú. Toto je naša najväčšia smola. Spokojný zákazník je spokojný. Spokojný znamená... Dostal, čo sa chcel. Sedí a čuší. Lebo všetko je tak, ako má byť. A teda on nebude sa chváliť tým, že všetko je tak, ako má byť. Nespokojný zákazník, dnes televízia, internet a bude o tom rozprávať. Preto, chvála Bohu, o AMC až tak veľa nepočuť, lebo máme spokojných zákazníkov, ktorí sú spokojní, lebo to, čo sa im slúbilo, tak je, funguje a oni sú radi. Takže dodržiavajte, čo sa slúbi. V drobnostiach, ak so zákazníkom sa na niečom dohodnem, že vtedy a vtedy mu to bude doručené, tak naozaj urobte všetko preto, aby to tak bolo. To sú drobnosti. Samozrejme, ak sa baví o peniazoch, tak nikdy sa nestalo, že by niekto peniaze dal a na Slovensku veľmi bežné, že aj teraz čerstvo zákazník mi rozprával a dával to príklad ako nejakej nedôvery aj voči AMC. Samozrejme, že som mu to odstránil som túto pripomienku, že zaplatil som dopredu zálohu za terasu. Pred 2 rokmi dodnes ju nemám. Okay. Tak ja sám by som nevedel výjsť v tomto prípade zo svojho kanála, ak by som nedodržiaval to, čo sa ľuďom slúbi. Čestnosť, férovosť, podnikanie ako ak do pracovného života, tak to rozhodne by mal byť silný odkaz. Pekný odkaz. Radko, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Že si zdieľal aj svoj zaujímavý príbeh, aj že robíš to, čo robíš, že to robíš stále to robíš dobre a stále obdivujem, že to ty robíš v teréne, ale už tvrdím 15 rokov, že už by si to nemusel robiť v teréne. Mám na to svoj dôvod, pretože trh sa vyvíja tak dynamicky, že ak by som nerobil v teréne, tak ja nemôžem mudrovať pred ľuďmi v mojom týme ako manažér, pretože to fungovať nebude a oni mi povedia, alebo ešte horšie, ani nepovedia, len si to budú myslieť, čo nám tento tu mudruje, keď vôbec netuší o tom, ako to dnes funguje. Áno, tiež mám
toto zastávanie a tiež to tak robím, ale cez to všetko to nefunguje bežne, hej, že veľa ľudí, keď dospeje do toho štádia majiteľa, riaditeľa, vedúceho a tak ďalej, tak už si myslí, že je tak vysoko, že proste nemusí robiť to, čo by mala, alebo z čoho vyšiel, alebo to, čo ho začalo kedysi živiť. Buď to nezvládajú aj jednu aj druhú rolu, alebo jednoducho proste akože spohodlňujú v tom celom. Ty to napriek tomu robíš, takže chcem len poďakovať za to, že to tak robíš, aj za tie tvoje myšlienky. Ďakujem za to, že si tu bol, že si toto všetko s nami zdieľal. Veľmi sa teším na nejaké ďalšie stretnutia od ochutnávok, počnúc až po dovolenky a všetky možné ďalšie aktivity. Ja sa musím poďakovať vám dvom. Bolo to dnes veľmi príjemné, podnetné, zmysluplné a mnoho ľudí sa vlastne o mne aj cez tento podcast dozvie veci, ktoré možno ani o mne nevedeli, ako to aj Miško spomínal, že keď sme to pripravovali, že síce sa už poznáme nejaký ten rok, ale toto som ani ja nevedel. Sponzorom dnešného podcastu je AMC. Lepšie jesť, lepšie žiť. To je čaro podcastov, takže teším sa na to, posuniem to ďalej a možno mnohí ľudia budú prekvapení, že sa vlastne aj o mne dozvedia. Veľká vďaka aj vám. Budeme sa tešiť. Priatelia, to bol Rado Čársky v dnešnom podcastovom diele Butterfly Effect Biznise. Ak sa vám páčil tento rozhovor, dajte nám prosím like, odber a my sa tešíme pri ďalšom dieli. Ahojte. Ak vás dnešný diel zaujal, dajte nám prosím odber a like. Alebo ho spomente vašim priateľom.